Ahojte, dnes si upečieme jeden výborný a myslím, že aj celkom zdravý koláč. Je to koláč z ovsených vločiek s drobným ovocím. Do misky dáme jeden väčší banán a popučíme ho vidličkou. Pridáme 120 g oleja a dobre zmiešame. Do väčšej misky dáme sypké súroviny. 120 g hladkej špaldovej múky, 150 g ovsených vločiek, pol čajovej lyžičky sody bikarbóny, 1 čajovú lyžičku mletej škorice a trošku soli. Všetky sypké suroviny dobre premiešame. Pridáme banán s olejom a opäť dobre premiešame, aby vzniklo rovnomerne vlhké cesto. 4/5 cesta dáme na pekač s papierom na pečenie. Okraje trochu podvihneme. Dáme piec do rúry vyhriatej na 170 stupňov Celzia asi tak na 20 až 25 minút. Kým sa cesto pečie, tak dáme do hrnca 500 g drobného ovocia. Pridáme 2 lyžice vody a za občasného miešania varíme, aby sa ovocie rozvarilo a začalo to hustnúť. Po vytiahnutí cesta z rúry pridáme na vrch ovocie. Zvyšné cesto, ktoré sme si nechali, delíme na malé kúsky a vkladáme na vrch ovocia. Opäť dáme piec na 20 až 25 minút. Keď je koláč upečený, tak ho vyberieme z rúry a necháme vychladnúť. Hotovo. Dobrú chuť!